Otec mal sen, že raz bude trhať asfalt na uliciach so svojím štvorkolesovým šperkom. Slobodu potrebuje každý deň, preto kone pod kapotou nestačia, treba kopita vymeniť za čertov. Chlapec rastie ako z vody, stále kúka na závody, stále mu ten diabol v hlave vykrikuje, chcem to. Preto vekom robí všetko preto, aby Zetor nestal pod barakom a on neskončil iba pred telkou. Stop, skok, preskočím tú snahu a tie roky roboty pochopí, že to stalo za námahu. Aj pridal, to sa nestáva často. Máš pekné tričko. Som si kúpil v onom sklade, mali vo výpredaji teraz. Kukáme. Za minulý rok. Pekné kozy. To je ty, hej? Čo? Nejdem. A ty čo si sa potrhol? Absenter. No. Od rána. Rozhodol sa, že je starý na toto teplo. Od rána šobral najprv Veronika, že... Minulé bol starý, že pršalo. A teraz je starý, že je teplo. Na budúce bude len starý už. A minulé, teda od rána začal s Veronikou najprv, že bože, takto teple sa tam trepať, v takomto teple. A potom prišiel za mňou, bože, v takomto teple sa tam trepať. A rám sa, nemusíš. Takže... Priatelia, takto to teda začína, som tu ja, je tu tátko, ale ako keby to nebolo, lebo nikam nejde, nechce sa mu, lebo bude teplo. Je tu Gabo a je tu aj sestrička. Tak aby ma bolo vidno. Sestrička. Nebola ako vidíte, prúcha? Obliekla sa tak, že nebude vôbec robiť dneska, podľa mňa. Čiže prišiel Gabo. Rukavice, aby si mal. Mám rukavice. Aj rúšku. Áno. Ale rúšku nepotrebuješ na otvorenom priestranstve. No, ako správne tušíte, nie sú ešte preteky, ale ideme na takú nepretekovú akciu, ideme odprezentovať tým na Zvolenskom námestí v rámci akcie Zvolenské Korzo, na ktoré vás bereme už po druhýkrát, lebo pred necelým mesiacom sme tam boli prvýkrát a mali sme veľmi rýchlo postavené depo, ale začalo ukrutne liať a akcia sa zrušila a presunula na dnes. Natiko, nechceš sa šamponovať, dávno si neukázal svoje telo. Toto je Gabo povedal pred 3 minútami. Uvravil akurát, čo sa nechcel sprchovať. Na námestí sa šamponovať. Podľa mňa tí ľudia na tých terasále na to čakajú. Podľa mňa by to bolo na titulku Zvolenských novín. Áno, to by mohlo byť asi tak, nechci našamponovať pretekára. Hej. To späť až živé. Prídem na sled. Točiť čo? Búcha. Čerpadlo. Na Sára, hej? Zaujímavý. Už vidím k nám prichádzať Martina Matušku, ktorý dnes k nám na námestie priniesol svoju formulu. Martin, ahoj. Ahoj, ďakujem pekne. Martina ináč poznáte možno aj z HKM Zvolen, teda zo štadióna, kde pravidelne komentuje zápasy. Martin, aj teba sa spýtam, ako si teda ty prežíval to pandemické obdobie, ktoré bolo predtým? Ako si využil ten čas, kedy sa nič nedalo robiť, ani teda komentovať zápasy, ani pravdepodobne jazdiť s tou formulou? Čo si robil? No to je veľmi trefná otázka, preto je pravda, že úplne si to zhrnul veľmi presne, že vlastne skončila mi hokejová sezóna, automobilová nezačala pretekárska sezóna, takže veľmi, veľmi precízne som sa pripravoval a netrpezlivo očakával štart. Žiaľ, momentálne to vyzerá tak, že je veľmi otázne, či vôbec sa tohto roku preveziem niekde na formuli, lebo situácia okolo tej korony je taká, aká je. Ale pevne verím, že teda tá príprava nevyšla na zmar a že to, čo som celú zimu pripravoval, zúročím pri najhoršom o ďalší rok. Ja som tam videl mestských policajtov a neviem, išli tam s papučou, to išli tebe dať papuču? Áno, a týmto im chcem veľmi pekne poďakovať, lebo v hlave nášho hlavného mediálneho partnera Motorsport Medii sa zrodilo takýto nápad, že by to bolo veľmi vtipné odfotiť, teda však zákon platí pre všetkých. Na námestí auto nemá čo robiť, aj keď je to formula. No tak dáme na tú formulu papuču, nie tak nemáme takú peknú fotku. A vďaka ústretovosti pánu mestských policajtov nám doniesli tú papuču a skúsili sme ju teda založiť, takže nebudem chodiť na námestie na formuli, pokiaľ ma nezavolajú, lebo tá papuča sa tam dá dať. Vyskúšali sme. Aký má Martin Matuška sen vo svojej pretekárskej kariére? Tak môj najväčším snom
Tí z vás, ktorí chodili na preteky do vrchu častejšie aj v minulosti, iste vedia, že tam pretekala Formula F 3000. Jaro Krajčí jazdil Formulu F 3000, ktorá je extrémne drahá na nákup, extrémne drahá na prevádzku. Bavíme sa o formuli v hodnote nejakých 150 000 eur. A veľmi rád by som na slovenské kopce vrátil túto F 3000 a chcel by som už v najbližších rokoch teda zápasiť o najvyššie priečky v absolútnom poradí a s tou F 3000 výhľadovo aj v rámci európskeho šampionátu. Martin Matuška bol našim hosťom, nech sa páči, zatlieskajte mu za všetky tie úspechy, ktoré robí aj pre mesto Zvolen. Ďakujem pekne. Čau. Martin Matuška, ja ti gratulujem a tešíme sa, že ťa máme. Aj ja z pozície športovej moderátorky sa veľmi teším, že si prišiel a veľa úspechov želáme. A bezpečnú jazdu a víťaznú. Bolo to veľmi dobré podľa mňa. Ľuďom sa páčilo, plakátov sme rozdali neskutočne veľa. A je to veľmi fajn. Priatelia, vidíte, pretekanie, nie je len o pretekaní, ale je to presne o tom prísť trošku aj za ľuďmi a ja som veľmi rád, že máme takú spoluprácu s mestom Zvolen, ktoré je tiež partnerom nášho tímu, že môžeme byť súčasťou takýchto úžasných akcií. Je to únavné, ale nabíja ma to veľmi energiou, keď vidím, že tí ľudia si radi pozrú tú formu, radi sa so mňou porozprávajú, aj malé detičky, budúci pretekári, pevne verím, že s niektorými z nich sa v budúcnosti uvidíme na pretekoch, takže som veľmi, veľmi, veľmi šťastný. No, čo sa týka pretekov, nemám pre vás dobré správy. Dnes, práve dnes som sa dozvedel, že Janko Vršok, na ktorý sme sa netrpezlivo čakali a tešili hlavne, ktorý mal byť 1. augusta, sa presúva na október, takže trošku som nervózny, že čo so sezónou vlastne, čo nás čaká, lebo veľmi sa mi v októbri pretekať nechce vo formuli a dosť sa obávam aj o prilnavosť mojich gum. Takže uvidíme, čo nám sezóna prinesie. No. Dúfam, že si zapretekáme. Nemám dnes pre vás žiadny pozitívny odkaz. Zatiaľ to vyzerá tak, že najbližšie preteky asi až Pezinská baba, ktoré budú myslím v septembri. Takže je to zatiaľ veľmi, veľmi zlé. No, nepodarená korona, som z toho veľmi nešťastný. Každopádne budeme pokračovať aspoň vo vlogoch. Nech vidíte, že ako sa žije zatiaľ pretekárovi, keď nepreteká. Ak máte eventuálne nejaký nápad, niečo, nejakú tému, o ktorej by ste sa chceli dozvedieť viac, neváhajte mi napísať do komentu alebo priamo aj správu. Natočíme vlog na nejakú zaujímavú tému z prostredia pretekov alebo prípravy pretekov na preteky. Čokoľvek chcete vedieť, kľudne píšte. A nezabudnite dať odobrať kanál Matuška Motorsportu na YouTube. Neunikne vám nič zaujímavé z našej dielni. Priatelia, vidíme sa pri pokračovaní vlogu zo života pretekára. A teší sa na vás nielen ja, ale aj sestrička. Daj záber na seba, sestra. Ja, aj, dobre. Vidíme sa, priatelia.